Ahojte priatelia, naši sledovatelia a naši zákazníci. Dnes by som vám chcel predstaviť z našej ponuky tieto fermentované pasty. Sú to azijské fermentované pasty a dneska si o tom povieme niečo bližšie, aby ste sa v nich vedeli orientovať a na čo sa ktorá používa. Takže medzi prvé a základné fermentované pasty patrí pasta gochujang. Robí sa v rôznych baleniach, 200 gramových, polkilových, dokonca až 3-kilových. Patrí to k základným azijským pastám na dochucovanie mesa, polievok, omáčok. Dokonca niektorí fajšmekri ho používajú aj na dochutenie pice. Veľa z vás, priatelia, sa nás pýta, aký je rozdiel medzi týmito červenými pastami. Tak základný rozdiel je vo výrobcovi. Táto konkrétne je napríklad od výrobcu Daesang, čo je korejský popredný výrobca potravín. Táto je od firmy O-Food. Táto je od firmy Sempio a je vegánska, neobsahuje lepok. Gochujang pasty sú veľmi príbuzné chuťovo, nejaké veľké zásadné rozdiely v ňom nenájdete, ale v zložení áno. Čiže preto odporúčam vždy pri nákupe si pozrieť aj etiketu, respektíve zloženie. Tieto skvelé pasty sú jedny zo základných pást na dochucovanie v azijskej kuchyni. A viete ju použiť napríklad na hovädziu polievku. Keď už neviete, ako to dochutiť a stále tej polievke niečo chýba, tak gochujang pasta je tá správna vec, ktorá dodá tomu jedlu to správne grady a vychutí vám to úplne eňoňuňo. Ďalšie použitie tejto pasty môže byť napríklad na marinovanie mesa pred grillovaním, dochucovanie omáčok. Ďalšia poradí je žltá pasta, to je japonská verzia miso pasty, fermentovaná pasta zo sojových bôbov. Používa sa hlavne teda na, ako už názov napovedá, na výrobu alebo dochutenie miso polievky, ktorá je jednou zo základných polievok v japonskej kuchyni. Takisto môžeme miso pastu použiť do základného japonského vývaru dashi, ktorý spolu s bonito chipsami a riasou wakame urobí ten správny základ pre azijskú kuchyňu. Máme aj verziu korejskú. Rozdiel medzi nimi je vlastne len krajina pôvodu. Takisto trošku lacnejšia, ale zase väčšie balenie a tiež veľmi kvalitná pasta od iných výrobcov. Táto konkrétne je od Seiečka a táto od Daesangu. Je dôležité podotknúť, že pri používaní misopasty treba dbať, aby sa nám misopasta nevarila. Vždycky ju držíme na určitej úrovni, dajme tomu tých 80-85 stupníkov, len takým tým zlínaním. Vtedy si zachová všetky svoje živiny, nestrpkne a vlastne urobí nám ten pravý gurmánsky zážitok. Miso pasta spolu s gochujang pastou je neoddeliteľná súčasť pri marinovaní mesa. Stačí nám pridať do toho ešte sezamový olej, mirín a vykúzlite najlepšiu marinádu, ktorá vám skrehčí mäso a skutočne urobí nebičko v papuľke. Poslednou v poradí je pasta samyang zelenej farby. Veľmi zjednodušene môžeme povedať, že chuťovo a možno aj zložením pripomína mix červenej pasty a žltej pasty miso. Používa sa napríklad na veľmi obľúbené jedlo bibimbap. Máme túto zelenú pastu aj od firmy Sempio, samyang vo vegánskej verzii, bez lepku, takže určite vegáni a respektíve ľudia s intoleranciou ocenia aj túto verziu. Ďalšie tipy, ako použiť tieto skvelé pasty, nájdete pod videom alebo na stránke happywok.sk v sekcii blog a recepty. Sledujte nás na YouTube kanáli, Facebooku a Instagrame. Tešíme sa aj na vašu osobnú návštevu v predajni v Žiline. Ďakujeme, ahojte.